ste klikli na toto video, predpokladám, že vám je 13 rokov, nemenej ani viac. Ak nemáte 13 rokov, prosím vás, opustite toto video. Bo není to nič pre vás a nemá vás čo takéto niečo zaujímať. Dovidenia. Ďakujem za pochopenie a keď niekto bude na tom sa sťažovať, že YouTube a Google mu zničil život, ja za to nezodpovedám. Dovidenia. Serus ľudia, sme na mojej novej ploche a nachádzame sa vo videu, v ktorom vám mám ukázať, jak založiť vlastný Gmail a tým pádom vám ukážem príkladný a ja budem zakladať Gmail pre môj biznis na YouTube. Čo znamená len malá zliatina, že mi budete môcť posielať námety, objekty do OMSI a väčšinou takéto veci na túto e-mailovú adresu. Nebude to moja osobná adresa, nebude ani spojená čisto s týmto kanálom. Bude to biznis adresa, podobne jak má Zedy alebo iní youtuberi, že aby ich neotravovali, tak majú svoje YouTubeové adresy. Aby ich neotravovali cudzí a tak. Ja som sa rozhodol urobiť návod, jak vytvoriť normálnu adresu a tak ďalej. Čo znamená, že my by sme mali sem, to si nevšimajte, to je môj kamarát ako jeho, my si pridáme účet. Toto si tiež nevšímajte, my si ideme vytvoriť účet. O toto video ma požiadala moja kamarátka, že by to malo byť dosť skoro vzdelávaní, lebo tým, že na vytvorenie Gmailovej adresy sa učia 12-13 ročné deti, tak je to aj video pre učiteľov na informatickú výchovu, takže kľude si môžu toto. Tu si vydáte nejaké svoje ľubovoľné meno, tak ja napríklad dám Toby, hej, a priezvisko dám Somár. To je úplne jedno, ale vy si tam dáte svoje ľubovoľné meno a svoje ľubovoľné priezvisko. Zvolte si používateľské meno, chcem použiť svoju aktuálnu e-mailovú adresu a tak ďalej. Keď vy nechcete použiť svoju aktuálnu e-mailovú adresu, jak aj v našom prípade, bo ja som to zakladal za Zetu, tak by sme mali mať tu niekde kolónku, vytvoriť svoju adresu, čo tu trepem, získať adresu Gmail. Prečo Gmail a nie AZ? Lebo Gmail je najrýchlejší a najlepšie je riešená vec. Takže zvolte si používateľské meno. Takže my si dáme, neviem, dám Andy. A tu môžem dať, neviem, aké priezvisko, nejaké fiktívne musím vymysleť teraz momentálne, takže som sa snažil čo, ale tak samozrejme niečo som si vymyslel, je to síce reálne priezvisko, ale je to moje priezvisko, tuším rozmýšľankou je A. Kamaráta. No, ja môžem tam vymysleť niečo iné, ale zase niekto není, že čo takého? To už je skôr lepší, je to slovenské, myslím, priezvisko, neviem, nie som si tým tak istý. Nie, tu si dáme, ja si dám Andy business @gmail.com sa môžete klikať a posielať mi, mám business. Je tam EKI, ale to preto, lebo tam nechcem furt srať tvrdé a neviem, kde má byť biznis. Ale to není problém. Keď máte problém s I, tak je tu ešte jednoduché riešenie, to je, že biznis. Tak som to zhodou okolností napísal v poriadku. A tu je @gmail.com, tu si dáme heslo si nejaké vymyslíte. Môžete si dať trebárs 524 678, vymyslíte si vlastné heslo. Ja si dám nejakú kravinu. Nepoviem vám to.
Heslo musí byť silné. No, moju aktuálnu adresu nemáme momentálne. Tu dám dátum narodenia, niečo si No. Teoreticky aj môžem si niečo vymysleť, 26. A tu dám čo za rok. ...2002, no vy musíte mať akože fakticky 13 rokov, takže to je jedno, takže dáme 2000 a to by mohlo byť. Dáme muž, keď ste žena alebo baba, tak dáte opak, mobilné číslo, si tam dáte svoje, vaše aktuálny e-mail nemáme, nevíme, takže ideme ďalej. Ochrana súkromia, zmluve súhlasím, takto nikto nečíta, ale vy si to prečítať môžete, ja ich už poznám. Uložiť a pokračovať a máme teraz svoju novú e-mailovú adresu. A teraz vám... Toto si budem musieť zmeniť, lebo to... som ja použil len ako na video, že macháč. Vidíš, že ma nemohlo napadnúť. Ale vždy lepšie jak vachút. Takže... Ale Facebook už macháč nesúvisí, lebo som to tam skúšala nič. Ale dobre. Akože tak... A pritom viem, že to priezvisko existuje, lebo... jedného takého typka poznám. S tým. Takže, jak založiť svoj YouTube channel? To je otázka, no. Ja som založil svoj YouTube channel. A YouTube channel, my musíme ísť do nastavenia tu na môj účet. Hej. Tu si nastavíme vlastné zabezpeky súkromie a my potrebujeme si nastaviť vlastne svoj YouTube, hej. Takže my keď chceme svoj YouTube, skopírujem si vlastne Gmailovú adresu. Aj vy si to môžete, dá sa to možno aj tak, ale ja neviem, či s tým YouTube bude spolupracovať. Odhlasím svoj ľubovoľný Andisek. Čakajte prosím, dám prihlásiť, pridať. Ja nemusím ani pridať účet, vy ho tu ľubovoľne máte. A fakticky felicidne môžeme dať 1, 20, 30, 40, 50. Neskúšajte to, nevinde vám to. Pridať telefón, jak vy chcete, ja mám len jeden telefón. Aj keď mám v pláne si ešte vybaviť Orange len pre službu na tento druhý Gmail, aby som mal lepší ony, ale to sa asi neoplatí, skôr možno pevná linka od Orangeu alebo čo, alebo možno Telekom, že by som pevnú linku, ale na pevnú linku sa nedá dať, pridať telefón nedáme, takže dáme svoj e-mail na obnovenie. Tak ja, keďže nemám ďalší e-mail, takže musíme dať to, čo som kopíroval. A tak, na kamaráta to poslať nemôžem, takže... Telefón tam dať nesmieme, to je blbosť. Ale ja potrebujem na overenie, tak tam dám niečo. Strich. Dokonca mi to fungovalo, aj keď som tam dal svoj predošlácky a zeťacký ony, klasický. Pre obnovenie v prípade však to 0 odberateľov, začíname čisto od 0, to je logické. A keď sa odhlásime, by som to tam mal mať svoj, ale vy tam fakticky už máte svoj YouTube channel. A tu mám fakticky cez kamaráta svoj YouTube channel, hej, že kde mám momentálne 66 subs. Ale my sa teraz odhlásime, lebo ja som to len preventívne, že či mi náhodou nezmazali. To prezvisko tam budem musieť nejako predelať, to je v pohode. Takže tak, a my si teraz ideme ten kanál, fakticky YouTube channel máte. A vy môžete dať vlastne komukoľvek chcete odber. Ja akože aj na to sa mnohí pýtajú, jak dám odber. No, takže tu môžem dať
IDS. Ne. Možno, že skôr tento kanál využijem pre tvorbu OMSI videí, že akože, že tam bude viac, jak má AirProky, ale zatiaľ OMSI budú na Andys TV a na Andy GTA kanále sú tie, čo sú GTAčka, ale tuto možno OMSI bude neskoršie, tak potom si to premenujem, takže tak. Takže tu dám priezvisko CZSK, ne. OMSI 2. To si predpripravím v prípade, že by to bolo nutné. Ale neviem, či sa mi darí pozbierať, že komunitku, že pre OMSI kanál pridať grafiku. To by sme si mohli ukázať v inom videu, si myslím, ale ja si myslím, že grafika sa neodlišuje. Keď chcete, tak ja bych tam skôr dal nejakú OMSI grafiku. Miniatúra, to si tiež ukážeme niekedy v inokedy, takže tak. To vám pomôžem, je to vzdelávacie video, ale není to jak video Akadémie, nečakajte veľký luxus od tohto. Ale dúfam, že keď ste klikli, že máte aspoň 13 rokov, ak nemáte 13 rokov, tak toto video je pre vás zbytočné. Takže sa dáno vráťte a pozrite si ho potom znova a môžete zadať, keď sa vám ľúbilo, lajčík, odber alebo koment. Je to len symbolické a myslím, že nový Gmail poteší každého, takže tak. Ale toto je Gmail pre biznis na môj klasický YouTube channel a na tomto kanále uvidíme, čo z toho vznikne. Ja bych nejako to extra nehrotil, lebo je možno, že OMSI kanál založím aj na tom osobnom, čo mám cez kamaráta prepojené, hej. Ale tuto pochybujem, že tu niečo neskôr bude popis. Popis sem zatiaľ nemusíme dávať. Možno, že niekedy sa tento kanál aj zruší, takže tak, ale všetci sa pýtate, ako dať odber. Takže napríklad ja dám Zedy, že akože mu idem dať odber. Symbolicky. Dáme GTA kanál, však iný nikto nesú. No, to vypneme. Nepotrebujeme žiaden strike a odber sa dáva prihlásením takto a tak. Keď už môžem dať aj sebe odber, ale to si myslím, že je zbytočné, lebo to sa akoby nemalo, takže tak. Takže, ale môžem to dať, že si vyhľadám svoj kanál a dám symbolicky, ale hneď to zmažem pred vašimi očami. Tak, sakra. Tohle dáme hociaké moje video. Aha, vidíte, tuto mi ukazuje, že môžete dať vlastne, keď máte to video. Ja vám dám toto z OMSI, hej. A vy môžete dať, tu máte kolónku, takýto môj vodoznak. A tu vás inšpiruje dať odber, hej. Takže buď takto dáte odber. Do keľu. To vás presmeruje na môj kanál. Takže takto vás to dá odber, zruším. Alebo takto môžete mi dať odber. Ja ho zruším, vy ho nerušte. Keď chcete mi ho dať, tak mi ho dáte a to je vážna vec, ale pre nás bolo dôležité, jak sa to dá. Dislike môžete dať takto, ale skôr vám ukážem ako like, neviem. Tak lajčík sa dáva takto, ale ja ho momentálne zruším a to je všetko. Jak sa vám toto videjko ľúbilo, tak môžete zadať lajčík, odber alebo koment. A ja si myslím, že to bol dobrý nápad urobiť, lebo mnohým, čo robí problém začiatky s týmto, tak vám to pomôže. A keď chcete vedieť, jak štartovať na kanály, akože nový gamer a tak to zase budú videá od 15 rokov, lebo ja nesúhlasím len, aby 13-ročné deti tam už youtuberili skôr, hej. Lebo ani moja kamoška do toho nejde so mnou len tak. A tá už bude mať 15, čo znamená, že to len tak není. Len tak ja si myslím, že by ani 9-10 ročné deti, čo na YouTubeku už vôbec nemajú čo robiť, nemali by vôbec mať nejaké tie videá.
prípade, keď už tak cez rodičov alebo čo, keď majú svoj kanál, to je ich vec, ale komentovať môžu, ale nech somariny. Ale v každom prípade nie videá, lebo potom im tí starší youtuberi vždycky natrú prdele, ne? Takže tak. Takže, ak sa vám videjko ľúbilo, môžete zadať lajčík, odber alebo koment. Ja vám určite rád pomôžem aj s inými vecami, čo vám budú robiť problém a ja viem ako na ne. A komentujte, ak sa vám ľúbi názor, jak sa to dá, že čo vy na to o tom si myslíte a zdar, ale akože o tomto. Ale skôr je to na štýl informatického zaučenia. Takže fakticky je možno, že vy toto video nepozeráte ako vlog, ale skôr na hodine informatiky niekde, že vám to niekto púšťa, aby ste vedeli, jak akože postupnosť, alebo si ho budete môcť pustiť, ako postupnosť, jak založiť svoj Gmail. Ale keď máte svoju e-mailovú adresu, čo máte ešte uľahčenejšie, alebo nemusíte dávať, že získať Gmail, tak to máte o mnoho jednoduchšie, buchnete si tam svoju e-mailovú adresu a máte Gmail jak vyšitý. Takže ja si myslím, že to je odo mňa už úplne všetko. A zdar akcip, čau čau, čau. Doporučujem k tomu VZ alebo čo a tak. Môžete aj e-mail alebo Hotmail, to je Microsoftová adresa. Takže tak, ja neviem, čo som vyviedol, takže čau.